Čaute strelci, ja vás všetkých zdravím. Pozrieme sa vám na mesiac november. Čo sa vám tu odkryje. Pozrieme mesiac november. Strelec. Strelec. Mesiac november. Strelci, vy tu po niektorí môžete mať enormne vyčerpanú psychiku, zlý psychický stav z enormného rozmýšľania nad vašou budúcnosťou. Stále dookola tu môžete riešiť nejaký buď starý problém, alebo dlhodobo stagnujete, stojíte na jednom mieste, enormne vás to vyčerpáva. Enormne. Ste tu unavení z toho. Niektorí z vás tu môžete mať nízke sebavedomie. Strelec, mesiac november. Mesiac november, mesiac november. Môžete tu riešiť hlavne aj v tomto mesiaci znovu to isté. Istota, stabilita, pre niekoho práca, pre niekoho zázemie vaše, domáce. Ale môžete tu aj riešiť v tomto mesiaci nejaké úradné záležitosti. Vám prídu. Mnohí z vás sa tu budete v tomto mesiaci zamýšľať, vlastne hľadať taký nový smer vo vašom živote, novú cestu. Dlhodobo nad tým zvažujete, aj v tomto mesiaci budete ako keby opúšťať starý spôsob života a hľadať novú cestu, nový smer vo vašom živote, kde budete cítiť také zázemie, stabilitu, bezpečie. To vám tu po niektorým chýba. Môžete tu byť ozaj niektorí veľmi vyčerpaní, unavení, máte tu nenaplnené túžby, priania. Stagnujete, stojíte dlhodobo na jednom mieste. Môže byť, že niekto sa tu môže trápiť aj dlhodobo kvôli nejakému svojmu členovi rodiny. Môže to byť chlap. Že tam máte dlhodobo nejaké problémy. Uvidíme, čo sa nám ukáže ďalej. Strelec, november. A niekto tu máte takú prácu, ktorá vás nenaplňuje, vyčerpáva. Strelec, november. Máte tu ale aj dosť také v tomto mesiaci ukončovacie veci. Strelci. Niečo, čo je pre vás také, čomu ste verili, do čoho ste vkladali svoje nádeje. Môže byť, že v tomto mesiaci vám niečo také tu končí. Môže to byť aj také náhle, nečakané u niekoho. Niečo, v čom ste vy dlhodobo sami. V čom ste vy vyčerpaní z tej situácie, nad ktorou vy stále rozmýšľate. Ako ten problém odstrániť, ako ten problém vyriešiť, ako to bude do budúcna. Ale vy ste tu enormne z toho už po niektorí, áno, psychicky chorí, by som povedala. Ale aj vás tu čakajú nejaké úradné záležitosti v tomto mesiaci, ktoré po niektorých môžete dlhšiu dobu riešiť a z toho máte taký ten stav. Pre každého to nie je niečo iné. Niekto rieši prácu, že ho takto vyčerpáva, niekto rieši nejaký problém v zázemí vo svojom.
Neviem, čo bude ďalej. Strelec, november. Strelec, november. Môžete sa tu v tomto mesiaci dopočuť nejakú správu. Správa vás môže ale aj dosť zasiahnuť, alebo nejaká úradná zásielka vám príde. Môže sa to týkať detí. Pozrieme, strelec, november. No. Aj financie tu môžete dlhodobo riešiť. Vaše zázemie, vašu stabilitu, vaše istoty. Ale aby to nebolo všetko iba také negatívne, áno, veľa vecí tu ukončujete, hľadáte nový smer, ktorý by sa vám ale mal aj podariť si naplniť. Urobíte také rázne rozhodnutie. Veľa z vás sa rozhodne pre také rozhodnutie. Urobíte dobre, lebo máte tu aj, idú vám financie v tomto mesiaci. Tie financie pre niekoho môžu byť, že vám prídu teda tie financie tuto, sa to ukázalo koncom mesiaca, cez úrady niečo, čo ste mohli riešiť. Ale pre niekoho je tu, že aj nečakané financie, s ktorými ste nerátali, vám idú do vášho domova. Niečo sa vám môže podariť, hlavne ku koncu mesiaca. Máte to tu také, jak na hojdačke, ten začiatok mesiaca, aj stred mesiaca, ale ku koncu tu máte trošku už také vyrovnané, kľudné obdobie. Veľa z vás sa tu rozhodne pre nové začiatky vo svojom živote. Hlavne, keď tu máte dlhodobý nejaký problém, alebo sa stále vracete nejakému starému problému. Urobíte dobre. Hlavne, čo sa týka vašej lásky. Máte tu nové možnosti, nový smer. Po niektorí si tu viete aj vy vysvetliť medzi sebou, ak tu vznikali nejaké nezhody alebo niečo. Viete to s vzájomnou komunikáciou znovu odstrániť tie prekážky. Ale ako vravím, idú vám aj nejaké financie v tomto mesiaci. Niekomu sa môže niečo podariť, ja neviem, príklad poviem, kúpite si žreb, bude výherný, áno? Niekomu tie financie môžu dojsť ku koncu mesiaca, tak nejako, ale aj nejak cez úradné nejaké veci. Niekto môžete dostať príklad aj vo svojej práci. Nejaké ohodnotenie, s ktorým ste buď nerátali. Niečo také. Máte to také turbulentné na začiatku. Hlavne si treba dať pozor na svoje zdravie. Hlavne po psychickej stránke. Keď je človek dlhodobo oslabený, tak ako sa povie, ľahko môžete potom prechladnúť alebo niečo také. Niektorí tu ale aj môžete obdržať príjemnú správu ohľadom prírastku. Mohli ste tu mať dlhší čas problém. Túžili ste po dieťatku. Ide vám sem taká správa niektorým. Ten začiatok mesiaca budete mať taký trošku náročnejší. Niekto tu ale aj obdržíte nejakú náhlu správu o niečom,
Alebo vy tu ukončíte proste niečo dlhodobé. Rozhodnete sa ukončiť. Máte tu nové začiatky. Veľa z vás aj v láske. V tomto mesiaci, keď ste tu po niektorí sami, túžite tu po láske, máte tu túžby, dlhodobé túžby, mať po svojom boku nejakého partnera. Je tu možnosť toho partnera v tomto mesiaci ale aj stretnúť. Netreba stáť na tom jednom mieste, kde sa vám nič nehýbe. Treba sa začať trošku niečo aj inak robiť. Treba začať ja neviem, nevyhýbať sa spoločnosti. Treba si zvýšiť tú dôveru v seba. Máte tu nečakanú radosť. Ide tu niekomu ale partner. Pozrieme sa, aký odkaz sa tu ešte skrýva na mesiac december pre Strelcom, na tento vlastne kolektívny výklad ohľadom tohto, čo máme viacej vedieť. No sa mi to pokrútilo. Strelec, mesiac, december, november. Už mám v hlave december. Strelec, mesiac, november. Nestrácaj nádej. Strelci, presne čo tuto začiatkom bude komplikované, namáhavé, ťažké, nemáte strácať nádej, vám príde znovu také vyrovnané obdobie do vášho života. Vaše sny sa vyplnia, každú chvíľu sa stane zázrak, tak to nevzdávaj. Strelci, však ste není žiadne béčka. Vaše sny sa vyplňujú. Pozrieme ešte, aký odkaz tu je. Odpuste si, strelci, vy sa tu dlhodobo môžete, ako vravím, vracať nejakému starému problému. To vás môže aj brzdiť v istých veciach. Máte smútok vo svojej duši. Nechajte odísť pocit viny a spomente si, že ste dokonalým dieťaťom Božím. Môžete sa tu viniť za niečo, čo sa stalo v minulosti. Tým sa vy dookola tuto stále trápite s niečím starým. Po niektorí, áno. Máte si odpustiť. Nechať to odísť zo svojho života. Prestať stáť na jednom mieste, byť jak zaseknutý. Neviete sa posunúť potom vo svojom živote ďalej. Synchronicita. Zdánlivé náhodné udalosti sú odpovede na vaše modlitby a otázky. Venujte im pozornosť. Treba si všímať veci okolo seba. Môžu vám chodiť znamenia. Príklad opakujúce sa čísla. Hoď čo? Každému niečo iné. Áno, môžete nájsť niekde nejaké pierka na nejakom mieste, kde by sa tie pierka nevyskytovali. Tých znamení je okolo nás veľmi veľa. Treba si to začať všímať. A hlavne si odpustiť niečo staré, čo vás môže dlhodobo trápiť. Pozrieme ešte, aké odkazy sa tu skrývajú na mesiac november pre strelcov. Sú to kolektívne odkazy. Každý z toho uvidíte počas mesiaca, čo vám bude pasovať. No. Strelec, mesiac november. Riešenie nalezeno. Hoď čo tu budete riešiť. Ako som vravela, poriešite to. Aj keď sa to bude zdať komplikované, namáhavé, vyčerpávajúce, riešenie sa nájde. Rodinná pohoda, hlavne po niektorí riešite rodinnú pohodu, zavládne vám tá rodinná pohoda, svadba. Niekto tu môžete dostať ponuku na sobáš, ale svadba, to je vlastne, kde to mám tú kartu? Máte tu proste možnosť v tomto mesiaci
Hlavne, ak sa vám aj niečo nebude dariť začiatkom ku koncu, uzavrieť niečo výhodné. Ale veľa z vás tu môže mať ponuku na sobáš. Príde vám taká správa niektorým. Nie všetci prežívate iba ťažké obdobie, áno. Pozrieme sa ďalej, čo tu bude. Pre niekoho to môže byť taká nečakaná radosť. Životná zmena. Strelci, ide vám životná zmena. Uzavrie sa vám tu nejaká kapitola vo vašom živote a príde vám nová. Netreba sa tomu brániť. Alebo ak to aj dlhodobo rozmýšľate nad zmenami vo svojom živote a stojíte stále nad tým miestom, uvažujete o svojej budúcnosti, tak treba preto aj niečo začať robiť, aj keď to môže byť pre vás bolestivé. Ale je to vyčerpávajúce, máte tu niečo enormne vyčerpávajúce vo vašom živote, čo vás už vyčerpáva. A takto ďalej už nejde. Treba pripustiť tie životné zmeny, ktoré vám do života aj môžu ísť, ale možno si to nejako blokujete svojou energiou, alebo bojíte sa spraviť nejakú zmenu. Radosť. Kúzlo osobnosti. No čo, vypadla ešte niekde? Aha, tu. Dôležitý telefonát. Niekto tu môže obdržať niečo dôležité. Niečo náhle. Pustite sa obav, čo vás môžu tuto zväzovať. A dočasné zvoľnenie. Netreba tak tlačiť na seba v istých veciach. Treba zvoľniť tempo. Hlavne po psychickej stránke. Takú očistu, vám by sa zišla očistá mysle od negatívnych myšlienok. Strelci, nové začiatky. Životná zmena, dvakrát potvrdené. Veľa z vás tu uzavriete vo svojom živote niečo, čo vás dlhodobo sťažuje, zväzuje. Ide to ku koncu. Máte tu nové začiatky. Strelci, netreba sa tým novým začiatkom brániť. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, držím vám palce. Držte sa.